rade by som chcel veľmi pekne poďakovať jednak pánovi ministrovi, ale aj ministerstvu zahraničných vecí a európskych záležitostí za príležitosť prísť dnes sem a podpísať memorandum a vykonávací protokol k nemu. Vlastne nadväzujeme na dlhoročnú spoluprácu medzi Slovenským olympijským a športovým výborom a rezortom zahraničných vecí. Táto spolupráca je pre nás naozaj veľmi dôležitá. Pokrýva oblasti nielen počas našich výprav v dejisku olympijských hier, kedy je pre nás sieť zastupiteľských úradov naozaj veľmi, veľmi dôležitá, veľmi silným partnerom a takým komunikačným miestom, ale aj v rámci agendy propagácie Slovenska ako krajiny, ktorá má čo ponúknuť, tak je príležitosť, aby sme spojili práve multifunkčné, najväčšie multišportové podujatie na svete s možnosťou otvoriť tie dvere Slovensku a ukázať, čo všetko naša krajina vie ponúknuť. Nielen v rodstníctve športu, ale aj kultúry, histórie, podnikateľských príležitostí. A tu všade vidíme veľký prierez práve aj s rezortom zahraničných vecí. Takže veľmi pekne ďakujem pánovi ministrovi, že si našiel čas. A chcem aj ubezpečiť, že v rámci Slovenského olympijského športového výboru a celej rodiny, športovej rodiny, sa veľmi tešíme z tejto spolupráci, všade ju zdôrazňujeme a pevne verím, že bude aj príkladom pre ostatné možno rezorty na to, ako spájať svoje sily a pomáhať propagovať Slovensko. Dnes som o to radšej, že môžem byť tu súčasťou športovej diplomácie ako bývalý aktívny športovec. A že môžem práve z pozície, ktorú zastávam spoločne s našimi kolegami, opäť podpísať vykonávací protokol práve pre príležitosť olympijských hier v Paríži v tomto roku, ktoré sa udejú, na základe nášho memoranda o spolupráci, ktoré bolo podpísané v roku 2017. Nebolo to podľa mňa také samoučelné, ale myslím si, že každý bude súhlasiť, že šport je nielenže ekumena, ale je to základ diplomácie a cez šport sa dá dosiahnuť o mnoho viacej, ako si mnohí myslia. A preto sme napríklad aj na našom ministerstve vytvorili samostatné oddelenie, ktoré sme pomenovali športová diplomácia, pretože chceme sa tomuto venovať. Máme množstvo športovcov, máme čo ponúknuť a cez to aj ukázať, že Slovensko má aj tento významný rozmer aj cez diplomáciu. A hovorím to aj kvôli tomu, že samotná Rada Európy ešte v roku 2016 prijala jeden významný akt, závery Rady o športovej diplomácii, kde práve toto zdôrazňuje. No a ja som veľmi rád, že môžeme byť toho súčasťou. Môžete sa spoľahnúť, že to, čomu sme sa zaviazali, budeme naplňať, ale v prvom rade chcem popriať našim športovcom, ktorí budú zastupovať Slovensko na olympijských hrách v Paríži v roku 2024, veľa úspechov. A že mal byť platiť to zásadné, že nemusia všetci vyhrať, ale treba sa zúčastniť a hlavne možno vrátiť sa k tomu aj pôvodnému, kedy olympijské hry aj vznikali a na takom základe, aby možno symbolicky počas týchto olympijských hier prestali rinčať zbrane a nastal naozaj mier. Bodaj by to bola v skutočnosti pravda. Takže teším sa na spoluprácu. Všetko dobré.